Teo, brzdi to, brzdi. Dobre, nevadí, brzdi. Kolena, brzdi, super. Špička, dobre. Zajtra, o čo ti pauzu, že teraz sa ide na olympiádu. Zimný. Takto, za 4 roky a musíte aj vy. Za 8, určite. Toto, keď sa naučíte, je na parádu. Veď vy ste normálne od toho, že sa naučili vysielať. Perfektne ideš, poď, len si pribrzďuj. Dobre, výborne, Bruník, super. Dobre, Brunko. Oli, super. Dobre, Olivka, krásne. Super, dobre, už ťa bude maminka vidieť. Ukážeš jej pozu, urob nejakú, no napríklad smuk. Tak, dobre.